Vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si urobíme test rýchlosti internetového pripojenia na Starlink parabole generácie 3. Presne na tomto. Presunieme sa dovnútra a urobíme si test cez Wi-Fi pripojenie. Vnútri máme tu napájanie pre Starlink a aj samotný router generácie 3, ktorý bol v balení k tejto parabole. A skúsime si teda zmerať rýchlosť. Starlink máme online. Nastavenia sú v poriadku. Speed test. ...261 megabitov download, veľmi slušný. Upload 25 megabitov a 24 milisekundová odozva. Čo som si všimol oproti Starlinku Mini, má táto parabola generácie 3 vyšší upload, lebo na Starlinku Mini mám upload okolo 10-15, ale download je približne rovnaký aj na parabole Mini, ale upload je na tomto väčšom menší, alebo teda vyšší. Taký postreh z testovania. Takže takto sme dopadli. Výsledky sú, myslím si, že viac ako priateľné. Takže, ako som spomínal, lepší internet som nemal a toto je naozaj asi najlepší internet, ktorý som kedy testoval. Skúsime si teda ešte aj speed test net skontrolovať, ako dopadne. Starlink má Slovanet. Skúsme. No, ešte lepšie výsledky, 300 megabitov. To je väčšinou maximum, čo tu dosahujem, okolo 300 megabitov. Som rád, že sa nám podaril takýto výsledok. Bežne to ide okolo tých 200-250, takže 305 megabitov je naozaj super výsledok. 15,2, to je slušné. A odozvu tam máme 48 milisekúnd. Čo sme videli, že môže byť aj lepšie. Dobre, tak to je na dnes všetko. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie videa. Ak sa vám video páčilo, tak dajte mu odber a like. Prajem pekný deň.